Ahoj, moje meno je Ilona Farkašová a vítam vás pri ďalšom videu zo série Život na pravej strane, tentokrát pod názvom Kde sú moje peniaze? Poviete si, no kde sú moje peniaze? Kde by boli moje peniaze? Veď to každý vie. Keď som si prvýkrát túto otázku položila pred zrkadlom, nezvládla som to. Zachvátil ma tak obrovský hnev, že neviem čo a neviem kde, že som si povedala, že končím. Končím a dosť a stačilo. Keďže v tom čase aj parťák z kurzu Ľubo Koleň dosť tlačil a chcel vedieť, že kde sú moje peniaze, kde je môj biznis. A nevedela som mu odpovedať. A nevedela som si odpovedať na otázku, kde sú moje peniaze. Tak jediné riešenie vzdať, koniec. Lenže keď túto otázku raz dostanete do hlavy, tak už sa to nedá zastaviť. Mozog pracuje na plné obrátky. Fokus ide stále na jednu vec, kde sú moje peniaze. A kam ide pozornosť, to prichádza do života. Vidíte tú otázku na Facebooku, vidíte tú otázku v mailoch, vidíte tú otázku na vašich bankových výpisoch. Proste je všade. A tak to bolo aj so mnou. Všade som čítala o peniazoch, o príležitostiach, o možnostiach, o systémoch. A stále som si kladla, no tak kde sú tie moje peniaze? U koho sú tie moje peniaze? Kto má moje peniaze? Kto mi ich dá? Kto je pripravený mi dať peniaze? A začali prichádzať odpovede. Peniaze sú všade okolo nás. Stačí počúvať, pozorne počúvať a zistiť, kto je pripravený a ochotný vám tie peniaze dať. Načrtla som si už svoju cestu. Viem, kde a u koho môžem mať svoje peniaze. Už stačí len ísť do akcie. Preto aj vám odporúčam položiť si túto otázku pred zrkadlom. Kde sú moje peniaze? A tak nájdete svoju slobodu, čas a úspech. Prajem všetkým príjemnú cestu na pravú stranu.